hen tam je to babo a už ho nesie na rukách, tak tuto oni krmili predtým tie labute. Tak už sa mi to dalo približiť, že to musím približiť predtým. Tam sú aj nejaké kačité. Pôjdem na druhú stranu aspoň. No vidíš, veď som ti hovorila, že tu budú veľa tých prejakárov. Aha, zasa koň. Ježiš, tam bol. Tam je slnko. Počkaj, môžeš vidieť toho koňa? Toto je oveľa lepšie. Škoda, že som to predtým neobjavila. Tak idem asi na druhú stranu. Tak čau.